Tak prvý lisec dnešného dňa prišiel asi po 10 minútach, takýto menší. Dnes som prišiel na trošku väčšie ryby, ale všetko si povieme postupne. Pohodlne sa, priatelia, usaďte, vychutnajte si dnešný film, ktorý bude úplne iný ako tie, na ktoré ste boli zvyknutí. Hneď na začiatok poviem, že nebude mať veľmi spoločné s Method Feederom. Tento lisec zobral 12 mm Duo Energy jahoda. Pekná ryba, ale naozaj dnes by som chcel chytať aspoň raz tak veľké. Uvidíme, či sa mi to podarí. Kapra rýchle pustím späť, aby mohol poslať svojich väčších kamarátov a my si teda povieme, čo bude témou dnešnej rybačky. Tak ešte raz vítajte pri sledovaní ďalšieho filmu z produkcie Method Feeder Fans. Dnes som sa rozhodol pre poriadne adrenalinovú rybačku. Vybral som si asi 2-hektárové štrkovisko, ktoré patrí medzi miestne vody našej organizácie, ktorej som členom už viac ako 30 rokov. A bobor tu vykonal svoju prácu. Sú tu popadané stromy pozdĺž brehu. Niekde v strede tohto štrkoviska nie sú nejaké veľké prekážky, ale popri brehu je to teda poriadna apokalypsa po tomto chránenom tvorovi, ale toto nebude témou dnešného filmu. Ryby sa zdržiavajú zvyčajne v týchto prekážkach. Lov niekde v strede štrkoviska zvykne byť úspešný, ale zistil som, že o mnoho úspešnejší a efektívnejší je lov popri brehu a popri týchto prekážkach. Dnes som si teda vybral popadané stromy na jednej strane tohto revíru, kde som nastrieľal pomocou praku asi 0,5 kg carp funk boilisov a pripravil som si naše peletky a pod háčik budem používať 12 mm popky Duo Energy. Na jeden prúd pôjde jahodová a na druhý príchuť spicy meat. O chvíľočku si podrobne predstavíme celú zostavu. Dnes je to teda kaprárina. S feederom to má spoločné akurát to, že používam krmítko, do ktorého teda dávam peletky. A môj nadväzec je krátky, je zhruba okolo 10 cm, takže je to taký hybrid medzi feederom a kaprárinou, ale skôr je to teda kaprárina. Je to naozaj poriadne adrenalinová rybačka, pretože každý záber ryba automaticky využíva k tomu, aby sa dostala do potopeného stromu. Ja teda lovím na utiahnuté navijáky. Snažím sa okamžite rybu otočiť od spadnutého stromu. Nie vždy sa to podarí, ale väčšinou teda áno a verím, že tých úspešných pokusov dnes bude čo najviac. Poďme si teda pozrieť, ako to mám uviazané a zostrojené. Premium pellet mix som si teda nasypal do takéhoto lavora, zalial som to iba vodou, premiešal, nechal ich nasiaknúť, žiadnu vodu som nezlieval, použil som približne 250 ml vody na 700 g balenie peletiek. No a takto to teda mám pripravené. Čo sa týka koncovej udice, tak ako som spomínal, používam takéto klasické rebrové krmítko. Na vrchu mám stoper veľkosti L. Je to kvôli tomu, aby sa mi ryba lepšie sekla, aj keď teda nemám povolenú brzdu navijáka, ale je väčšia šanca, že ten zásek bude istejší, pretože o váhu toho krmítka sa vlastne tá ryba ako keby sama zasekne a prirodzený odpor prútu tomu ešte pomôže. Na spodu mám klasický kaprársky obratlík, zakončený takým tým závesným úškom. Aby mi nadväzec z neho nevypadol, tak tam mám takúto skrátenú verziu gumičky. No a používam teda takýto háčik veľkosti 8 a celá teda zostava je na Ronny Rig, na ten vrtáčik si dnes navrtávam popky a aj teraz si tam umiestním
jahodové duo Energy. Kto nepozná tieto naše popky, robíme ich teda v 5 príchutiach, tak ako je vlastne celý sortiment návnada na strach Method Feeder Fans. Je to jahoda, ananás, cesna, krill a spicy meat. V balení je aj takýto sprej s esenciou. Ak by niekto mal málo, môže si tieto popky ešte viacej zvýrazniť. Ten sprej je PVA friendly, dá sa teda nastriekať aj samotné nejaké PVA vrecuško alebo už čokoľvek, kto ako použije, môže si ešte viac zvýrazniť svoju nástrahu. Ja si teda navrtám túto popku na vrtáčik. Poviem, že tento nádvezec je fabricky robený. Ja som si ho nezhotovil sám. Ako som spomínal aj v predchádzajúcich filmoch, v poslednej dobe používam na 99% hotové nádvesce. Nemám na to nejak čas si to sám zhotovovať. Dôverujem im, je to o mnoho vyššia kvalita, ako tomu bolo v minulosti a nemám dôvod strácať čas tým, že si budem sám zhotovovať nádvesce. Naozaj, ak idem na ryby, tak chcem chytať ryby a nie viazať háčiky. Krmitko si teda naplním peletkami a háčik do nich zapichnem, zabraním tak zamotaniu počas letu. No a to je všetko, takto pripravenú zostavu nahadzujem asi 2 metre od potopeného stromu smerom bližšie ku mne. Nie za prekážku, ale pred prekážku. No a teda mám čo robiť s tým, aby som okamžite zareagoval na záber ryby. Ten záber je veľmi energický, prúd sa mi celý zohne. V stojane mám prúty uzamknuté, o chvíľočku si to ukážeme. Na signalizátory používam také tie nožičky, ktoré zabraňujú tomu, aby ryba vytrhla prúd zo stojanu, ale naozaj nesmiem sa vzdialiť od svojich prútov ani na 10 metrov, pretože ak príde záber, tak je to poriadna bomba do údice. A celá tá zdolávačka, naozaj to je čistý adrenalín, pretože musím rybu, ako som už spomínal, okamžite dostať z prekážky, natvrdo ju ťahať, čo to dá, je to boj, kto z koho. No a ak sa mi ju podarí otočiť, potom povolujem brzdu, púšťam ju, nechávam ju trošku sa vyblázniť, no a potom takúto rybu podoberám naspäť. Dnes teda používam popky, tie zábery prichádzajú zhruba do 10-15 minút. Bol som na tomto mieste minulý týždeň, skúšal som aj klasické potápavé gule. Tie zábery neboli až také intenzívne, avšak keď už teda ryba zabrala, tak bola krajšia a väčšia. Uvidíme, možno dnes skúsim aj takúto taktiku. V prípade potápavých guličiek nejakým spôsobom nemením nadväzec, jednoducho tak, ako som navrtal popku, tak tam navrtám aj potápanú guľu. Mám to teda rozbehnuté, je tam zmes vanilla nuts a spicy food. Uvidíme, kam a akým smerom sa dnešná rybačka bude uberať, ale zatiaľ ma to baví, nebudem nič meniť na týchto popkách a verím, že sa mi podarí aj nejaká krajšia, väčšia rybka. Zatiaľ sú to teda kapríci okolo 4-5 kg. Tento revír ponúka aj ryby okolo 10 kg. Uvidíme, možno sa podarí aj ten, ale som spokojný s priebehom dnešnej rybačky. Sledujte tento film aj naďalej a uvidíte, čo sa mi dnes ešte podarí uloviť. Druhý kaprík je vo vaničke. Bol to poriadne adrenalinový súboj. Ryba sa opäť rozbehla do potopeného stromu. Opäť jahodové duo. Tu ho mám vypľuté vo vaničke. No a medzi tým, ako som tohto kapra podoberal, tak bol parádny záber aj na druhý prúd, kde bolo duo Spicy Meat. Bolo očividné, že sa jedná o väčšiu a krajšiu rybu. Žiaľ, neskoro som zareagoval, ryba to zaparkovala do konára a nezostávalo mi nič iné, len ju odtrhnúť. Ale teda rybka už o niečo väčšia, s pekným bruchom, taký, povedzme, že o kilo ťažší kaprík. No, ryby berú, ryby na lovnom mieste mám, všetko funguje ako má. Bude to poriadny boj s tými popadanými konármi, ale ja verím, že sa na podložke ukáže aj ryba rádovo väčšia ako táto, ale táto je naozaj krásna, pekná ryba s veľkým bruchom.
Je to radosť, takáto rybačka. Každý záber mi poriadne rozbúcha srdce. Nikdy neviem, či rybu dostanem, alebo vyhrá súboj ona. A to je to, čo sa mi na tom páči. Ak by som lovil ryby na voľnej vode, mal by som pomerne veľkú šancu na jej zdolanie. Bolo by to o niečom inom, ale tu je to tak. Jednak jednej, mám poriadnu zásobu nadvescov a krmítiek. Celá zostava je zostrojená tak, aby prípadne odtrhnutie neznamenalo pre rybu žiadne riziko. Takže, ale samozrejme, nebudem sa snažiť ryby trhať, ale ide mi o to, aby som ich zdolával. Ale lov v prekážkach prináša žiaľ aj takéto problémy. Poďme ho pustiť. Rýchle jeden prúd nahodím, druhý previažem. Pri tej príležitosti si ukážeme, ako to mám zostrojené a pokúsime sa uloviť poriadneho kapra z popadaného stromu. Tak takto nejak to vyzerá. Nastavoval som si kameru, že vám ukážem, ako mám zostrojený stojan. Tentokrát to nie je kapor, je to veľký pleskáč. Mal som trochu aj šťastie, lebo nebol som pripravený, ale takto nejak to vyzerá v praxi, keď zaberie ryba od potopeného stromu. Tak poď, ukáž sa. Takže občas teda aj takýto pleskáč, plný neresových vyrážok, spestri teda rybačku. Ryby na lovnom mieste mám, páči sa im to a mne sa to páči tiež. Rýchle to nahodím a ukážem vám teda tie zámky, ktoré mám na stojane, ako mám teda signalizátory, ako mám umiestnené prúty a som rád, že sa podaril záber v priamom prenose, pretože nie je veľký priestor na nejaké špekulovanie a natáčanie záberov. Naozaj tá reakcia musí byť okamžitá a ak nie je, tak o rybu okamžite prichádzam. Moja zostava teda vyzerá takto. Používam krátke 9-fítové prúty, 2,75 libry. S týmito udicami si naozaj vychutnám súboj s rybou. Nie sú to teda žiadne koly. Sú krátke preto, lebo lovím teda blízko brehu. Môžeme si to ukázať. Chytám pod týmto potopeným stromom, no nech je to 10 metrov. Tuto hneď mi zavádza konár, takže prúd len rozhúpem a hodím ho tu pod tú prekážku. Čo sa týka teda toho stojana, tak mám tam takéto zámky prútu, ktoré sú na magnet. V prípade, že prút zdvihnem, tak sa mi ten magnet otvorí. Takto sa mi to pekne zamkne, ale ryba mi nedokáže prút strhnúť. No a signalizátory majú teda takéto nožičky. Neviem presne, ako to kaprári odborne volajú. Ja sa za nejakého profi kaprára nepovažujem, ale teda bráni to tomu, aby mi ten prút nejak vyskočil z toho stojanu. No a chytám teda vpravo, čiže okamžite po zábere signalizátor len párkrát pípne, prúd ide do luku a ja musím hneď promptne reagovať. Takže takto to vyzerá ešte teda možno k navijákom, lebo sú to veľmi časté otázky. Viac sa pýtate na to, akú mám zostavu, než na to, na čo chytám, pretože to, na čo chytám, to podrobne opisujem takmer v každom filme, ale o tej zostave hovorím málo. Sú to takéto navijačiky. Rová RV700, JRCčka, aj prúty sú roví, poloteleskopy. Táto zostava mi vyhovuje a mám ju veľmi rád a spokojne s ňou lovím už druhú sezónu. Tak, ako sa hovorí, do tretice všetko dobré. Čiže po dvoch
menších líscoch a nejakých leskáčoch je vo vaničke ryba, pre ktorú som sem dnes prišiel. Už aj keby som dnes nič neulovil, tak budem spokojný. Tu nám mám odopnutú zostavu, takže opäť Duo Energy jahoda. Vo vaničke je parádny, naprataný lisec. Takýto fešák, ryba okolo desiny. Nádherný, úžasný súboj. Okamžite zaparkoval do stromu, z ktorého som ho vyštrikoval. Potom vyrazil na voľnú vodu, tam som mu povolil. No a opäť krížom do toho istého stromu. Znova sa mi ho nejakým spôsobom podaril dostať. No, priatelia, pri takejto rybačke jednoducho musíte mať aj šťastie. No a výsledkom asi 10-minútového preťahovania sa je teda táto krásna ryba, ktorá mi fakt urobila neskutočnú obrovskú radosť. A fakt sa skutočne teším, je to obrovským zadozúčinením, že to, čo som si dneska vymyslel, mi funguje. Bomba. Fešák s plným bruchom. Paráda. Yes. Tak veľkú rybu strieda malá ryba. Zatiaľ najmenší dnešný kapor. Je tak o 2/3 menší ako jeho predchodca. Ale potešil. Záber to bol jak od krokodíla. Som myslel, že sa zopakuje a že na brehu sa ocitne podobne veľký super. Ale je to takýto azda 3-kilový. Ale pekný lisec, tentokrát si zobral, tu ju máme, Duo Energy Spicy Meat. Takže zábery pokračujú, aj keď intenzita záberov trochu ústala. Mám pocit, že kapri vytlačili z lovného miesta pleskáče. No a s pribúdajúcim večerom by to mohlo byť ešte zaujímavé. Sám som zvedavý, akým tempom sa bude dnešná rybačka uberať. Zatiaľ ma to nesmierne a mimoriadne baví a preto rybu rýchle pustím a pokúsim sa uloviť ďalšie.
No, dúfal som, že sa s vami rozlúčim nejakou peknou rybou. Žiaľ, nepodarilo sa. Ten úžasný priebeh rybačky sa nejakým spôsobom teraz k večeru zastavil. Predpokladal som podľa skúseností aj nejakých nepísaných pravidiel, že práve k večeru by mala byť ryba najaktívnejšia. Nestalo sa tak. Nie sa čomu čudovať, všetko aké si naruby. Dnes letných 25 stupňov, o 2 dni má byť 10. Taký apríl a také je počasie, ktoré sme si sami nejakým spôsobom pokazili a zničili, a nielen počasie, ale aj celú prírodu. V každom prípade, dnešnú rybačku hodnotím veľmi pozitívne, naozaj skvele som si zachytal na to, že som nechytal na feedrové prúty, tak za nejakých 5 hodín, 5 a pol hodiny rybačky som dostal 5 pekných kaprov, čo je celkom fajn. Jeden teda naozaj stál za to. Lovil som na nejakých 10-15 metrov pri potopených stromoch. Prišiel som len o jednu rybu, čo takisto hodnotím za celkom fajn výsledok. No a čo k tomu dodať na záver? Krmivo fungovalo, ale ak by som lovil ryby tam, kde by neboli, mohol by som mať to najlepšie krmivo na svete, neulovil by som nič. Takže dnes správny výber miesta takisto veľmi dopomohol k výsledku. No a v neposlednom rade aj nejaká tá skúsenosť, ktorú verím, že za tie roky už mám, a dnes som ju teda pretavil do takejto krásnej a fantastickej jarno-letnej rybačky. Priatelia, veľmi pekne vám ďakujem, že ste tento film dopozerali až do konca. Nebol o Method Feedry, bol o kaprárine, aj keď s krmítkom a peletkami v ňom, ale snažil som sa vám ukázať, že aj takáto rybačka vie byť celkom záživná, adrenalínová a nesedavá. Ja sám nemám rád také tie sedavé rybačky, aj dneska, keď neprichádzal záber, 15-20 minút už ma dvíhalo zo stoličky a už som vymýšľal a špekuloval a rozmýšľal, že čo by som mohol spraviť inak alebo lepšie. Prihláste sa na odber YouTube kanála Method Feeder Fans, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie video. Odmente ma prosím lajkom, komentárom alebo zdieľaním. Ak čokoľvek, komentáre pod týmto videom sú vám k dispozícii. Ďakujem ešte raz a vidíme sa niekedy na budúce pri ďalšom filme z dielne Method Feeder Fans. Čaute. Tak predsa rozlúčková ryba. Nie je to kapor. Takýto pleskáč. Yeah.